to som. Grow Garden. Steel Brainrot. What? Áno, videli ste správne. Plant vs Brainrot. Aj to som tak trošku začal hrať. Ani tá hra ma neminula. Môžete vidieť. Hej, viem, že nemám akože s čím flexiť, ale tak no. Ani moji Brainroti nie sú nejak extra dobrí. Dokonca stále tu mám Mythic. A čo dneska budeme robiť? Máme tu Rebirth. Potom by som potreboval tieto Shiny Base Card Pack. Všetky tieto veci. Máme full inventár. Pôjdeme sem. A máme Sell My Brainrot. Kto by náhodou nevedel, čo je toto za hru, pán tu, tento Jendel, sa nám rozhodol spraviť Steel Brainrot, ale zároveň Grow Garden. Takže vlastne obidve dokopy. Tu máme našich najlepších Brainrotov, čo moji nie sú dobrí. No a zajtra, alebo neviem kedy, to vydám, nám vyjde update. U mňa je dneska 17.10. Ja viem, že ja už viem dopredu, keď to vyjde, ale dobre, nechcel som nič hovoriť. No a ešte by som chcel dneska vyskúšať toto. Cardmering. A toto je čo, prosím vás? Patapim. Patapim. No, máme ho tu. Mám Patapim, a čo s ním mám? Needs to talk the care during jobs down. Jo, aha. A musí byť normálny. Joj. Iba jedného Patapima, to mi to nevie zobrať. Však mi to zober, však je to gold, máš to lepšie. Field Machine. Čo keď by sme urobili... Máme tu Žirafa Celeste. A to iba dve. Joj. Bombardino Ronaldinho. Plant. And Plant... Nejaký plant musíme, ukáž, skúsiť na to Sunflower. Aha! Čiže sem musíme dať toho Patapim. Fuse. 2 minúty, konečne som to nahodil. Som zvedavý, čo z toho bude. No mám done. A čo teraz? Ďalej čo potrebujem? Cappuccino Assassino. Ideme sa pozrieť do Seed Shopu. A tu nič. Pozrieme sa sem. Granáty. Toto. Pick-upneme si toto. Som pripravený na ďalší fusing a najprv musíme počkať na tento. Máme to tu, fusing. Čo je toto? Gold, nejaký neviem čo. Patapim. Čiže čím lepšieho Brainrota a čím lepší Seed. Tak, vyzbieral som nám. A... No, dobre, máme tu Grapeic, aj Dragon Fruit sa nám zíde. Pozrieme Gear Shop. Dobre, mne stačia tieto dve. Nič iné nechcem. Sme ready na Rebirth číslo 2. Takže 3, 2, 1. A vlastne nový Rebirth si môžeme hneď dať. Teda, nie hneď. Máme full inventory, takže každý mám niečo cenného u seba. Ideme sa pozrieť. Vyzerá to tak, že nie. Proste jednoducho poďme sa do inventára a dáme equip the best veci. Patapim mi dáva najviac. A mám 2 Mateo. No, ideme sem.
Sell all my brain rots. Potrebujem toho frigo camelo. Dám tam radšej bombardín alebo bombombínyho kuzinyho, ale frigo camelo. Akože som strašne rád za ten watermelon seed, ale za toto by som bol radšej. Hneď tu máme nový plant shop alebo seed shop, alebo jak to je. Pozbierame si tu nejaké veci. Dáme tam ďalší water. Dobre, to nám to rýchlilo. To je super. Môžete vidieť, že v indexe dáme brainrots, nemám veľa vecí. Chcel by som tohto. Počkaj, čo? Kde tu ukazuje, že gold, rainbow, madu, mám veľa vecí. Rainbow. Ale normál. Wait, what? A ja mám frozen. Takže ideme pozrieť frozen. A to by sme mali mať madung dung dung. Teda garamarararaman. Kiwi Simo. Čiže to je odin din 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 dun. A din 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 dun. Máme tu nový plant shop, alebo seed shop, alebo neviem čo to je, neviem jak tomu mám hovoriť, ja tomu budem hovoriť seed shop. Aj keď je to plant shop, nevadí, nepíšte mi do komentárov, že to je plant shop, je to seed shop. Kúpili sme všetko, čo potrebujeme. Kam to ide, tam dám dobré veci. Máme. No, otvára sa nám to. Mateo. No vlastne by to aj takto mohlo byť, hej, lebo tu je melón, tu je carrot, tu je grape a aj tu je grape. Tak easy win. To frigo camelo by mi mohlo akože padnúť, by som sa už aj nehneval. Chcem toto, King Lemon Seed. Nemám toľko. Máme max tak na Egyptian. Max na to. A na toto mám. Na toto už nie, bohužiaľ. Nezabudnite, skoro každý deň streamujem na mojom TikToku. Dávam ho dolu do popisku, ako aj Twitch, Instagram a aj veci, kde si môžete kúpiť už aj do Plant vs Brainrot. Ale aj do iných hier ako Grow Garden, Steel Brainrot, kto hrá ešte Murder Mystery. Takže tak, a keby ste si tam chceli niečo nakúpiť, tak choďte cez môj link. Nebudem to zdržiavať a vráťme sa späť k videu. Pozbierame si tu peňažky. Už máme veľa, ale ešte viac potrebujeme na Rebirth. Dobre, Rebirth máme. Čo ja nemám vo favorite Bombardínia Ronaldinha. Asi nie, ja som ho predal. Nevadí, slabé to je. Budem to prepotrebovať na Rebirth a pofarmím si. Už iba pár sekúnd nového seedshopu a mohlo by... toto nechcem. Chcem max tak toto. A aj vám poviem prečo. Keby bolo toto v stoku, pozrite sa na to. Pozrite sa na moje peniaze, vidíte? Takže preto hovorím, že nie, lebo nechcem prísť o takúto vec, keď nemám peniaze. Vidím, jak mi proste bere najlepšiu vec, by som mohol flexiť s tým všade. Máme tu nový seed shop. A je tam veľké H. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber a sledovať ma na TikToku, na Twitchi a všade. A nebudem to zdržovať. Čaute.